štruktúra Fed Cupu sa menila. No, to znamená, že Davis Cup, ktorý dlhé roky funguje, dá sa povedať, v rovnakom modele, tak u tých žien raz bola tá svetová skupina 6 členná, raz 8 členná, raz sa hrávalo to záverečne na nejakom jednom mieste. My sme prvý taký významný úspech docielili, myslím, že v 99., kedy naše dievčatá hrali v Moskve semifinále, kde teda sme mali aj troška smolu, že Henrieta Naďová nebola zdravotne fit a teda prehrali sme v tej Moskve. Ale už všetky signály boli, že máme vtedy, dá sa povedať, v tom roku prvýkrát už hrávala Daniela Hantuchová, ktorá mala v tom 16 rokov, ako 16 ročná vstúpila do Fed Cupu. Rysoval sa veľmi dobrý tím a zúročilo sa to v roku 2002, dá sa povedať, takou súhrou, kde tie dievčatá boli vo výbornej forme. Bolo obdobie, kedy Daniela dosahovala výborné výsledky aj na individuálnych turnajoch. Bol veľmi dobrý súdržný tím na čele s kapitánom Tomášom Malíkom. Môj najsilnejší, najemotívnejší zážitok, čo sa týka môjho pôsobenia pri Fed Cupe, určite bolo víťazstvo nad Španielskom vo finálovom zápase priamo v Španielsku v roku 2002. Bol to úžasný týždeň celkovo, alebo celý ten vlastne ten ročník 2002, ten Fed Cupový bol úžasný. Všetky zápasy, ktoré sa tam hrali od prvého až po posledný, boli zápasy, ktoré mňa napriek môjmu väčšinému stoickému kľudu ma dokázali zdvihnúť z kapitánskej lavičky. Určite je to pre mňa osobne najväčší úspech mojej kariére, pretože som nehrala len za seba, ale za celé Slovensko a naozaj tie emócie tam boli neuveriteľne fantastické. Myslím si, že rozhodujúce bolo to, že sa zmenil tým. Prišla predsa len nová krv, noví ľudia a myslím si, že sa zmenili aj isté pravidlá hry vo Fed Cupe. A myslím si, že bola veľká chuť a vôľa konečne dosiahnuť veľké víťazstvo. Veľmi ťažký bol prvý zápas, bol to úvod pre nás všetkých, ktorí sme boli v tom týme. Mali sme veľmi ťažký zápas, kde si v prvom kole so Švajčiarskom, kde sme tak sa trápili v poslednej rozhodujúcej štvorhre za stavu 2-2. Bolo to po ťažkom predošlom roku, kedy vo Fed Cupe boli určité problémy. Medzinárodná tenisová federácia dá určité prostriedky na takúto súťaž a povie, že koľko percent je hráčom a koľko percent je pre federáciu. A my sme to v podstate vždy dodržiavali. Nie všetky krajiny postupovali takýmto spôsobom, čiže častokrát sa stávalo, že pri komunikácii hráčov alebo hráčok z rôznych krajín prichádzalo k tomu, že za aké peniaze kto hraje. A nebolo isté, ktoré hráčky prídu, ktoré nastúpia. Do poslednej chvíle sme nevedeli, v aké zostave budeme hrať. Nakoniec sme hrali v tej najsilnejšej zostave. Ale ja si myslím, že to ani nebolo nejak problém výrazný v peniazoch. Skôr to bolo problém v tom, že ten tenisový kalendár začal byť veľmi nahustený. A hráčky, alebo aj hráči, ktorí samozrejme existujú z príjmov, ktoré získajú na individuálnych turnajoch, niekedy pociťovali ako určitý problém, keď mali venovať 2 týždne na Davis Cup alebo Fed Cup. A toto vždy bola otázka vzájomnej komunikácie. Myslím si, že to, že sa Daniela vrátila do týmu, súviselo práve s tou zmenou v týme s novými ľuďmi. Prišiel Tomáš Malík, prišiel som ja a myslím si, že Daniela mala opäť motiváciu hrať za Slovensko a reprezentovať. Ten rok 2002, keď sme to celé vyhrali, naozaj bol takým môjim najväčším highlightom v mojej kariére. A celkovo si myslím, že je to pekná súťaž, že sa dá ten celý tým dokopy a že hráme nie len za seba ako počas celého roku, ale za svoju krajinu. V Španielsku bolo rozhodujúce vytvoriť veľmi dobrú atmosféru v týme. Hráčky, ktoré tam prišli, už verili tomu, že máme šancu zvíťaziť. Boli sme medzi poslednými 4 týmami na svete. Vedeli sme, aké superky nás čakajú. Bolo tam Taliansko, po finále potom Španielsko. Kľúčový moment bol, že prišla Daniela, ako naša prvá hráčka, aj do druhej, ale do štvorky. Nebolo to isté, nakoľko v tom čase sa kvalifikovala aj na záverečný turnaj Masters a bol to vážny konflikt v jej kalendári. Nakoniec sa rozhodla prísť hrať za reprezentáciu a nemalo mieru sa pričinila o to, že sme v Španielsku zvíťazili. Ja som v podstate v ten rok mala asi najviac zápasov v celej tej kariére, čo som odohrala za ten celý rok, takže ja už som bola
tak automaticky na tom kurte, že som nevedela, či to je v finále, či to je, čo to je za zápas. Ja som len chcela proste vyhrať tú poslednú loptu. A posledná víťazná loptička Žanet Husárovej v zápase proti Sanchez Vicario bolo prepuknutie neuveriteľnej radosti, úľavy, dosiahnutia krásneho úspechu. Predovšetkým všetkých hráčov, ktoré sa pričinili o toto víťazstvo, Danieli Hantuchovej, Žanet Husárovej, Mati Suchej, Heni Naďovej a celého realizačného tímu, ako aj všetkých ľudí, fanúšikov, ktorí tam pricestovali za nami a ktorí nás pozbudzovali aj pri televíznych obrazovkách. V prvom rade sa konečne dosiahlo to, čo v minulosti chýbalo, že naozaj tie najlepšie hráčky v najlepšej forme dostali príležitosť a šancu. Určite je to pre mňa osobne najväčší úspech mojej kariére, pretože som nehrala len za seba, ale za celé Slovensko a naozaj tie emócie tam boli neuveriteľné, fantastické. Ja asi čo ale najviac, tak najlepší spomínam, bolo to semifinále proti Francúzskam, lebo tam som naozaj odohrala skvele, či proti Mauresmu alebo Deši a tie zápasy boli naozaj na vysokej úrovni a v tom Španielsku to bolo naozaj nezabudnutelný týždeň. Proste tá atmosféra bola fantastická a to sú také veci, na ktoré človek nezabudne do konca života. Mali sme v tom čase 4 hráčky v prvej 40-ke na svete vo dvojhre. Z toho ďalšie 3 boli vynikajúce deblistky. A v minulosti práve bol ten problém. Chýbala v týme Žaneta Husárová, chýbala v týme Maťa Suchá z rôznych príčin. V roku 2001 vlastne prišiel problém s Danielou, takže toto sa nám podarilo všetko tak nejak sklobiť a vlastne sme sa dočkali toho úspechu. Bola tam oslava priamo na mieste v víťazstve. Ten tým možno navonok nepôsobil, že pevne zviazaní tie hráčky, ale je to pochopiteľné, nakoľko je to individuálny šport, hráčky celý rok hrajú same za seba. Na pár týždňov do roka idú hrať za reprezentáciu. Ja si myslím, že v tom roku sa nám určite podarilo vytvoriť súdržný tím. Hráčky vnútri ťahali za jeden povraz. Nebola tam závisť, či hrá tá, alebo niektorá iná hráčka. Boli ochotné prepustiť miesto v zostave tej hráčky, ktorá mala najlepšiu šancu zvíťaziť, čo sa v každom zápase vlastne aj potvrdzovalo. Takže tá oslava bola síce v menšom meradle, ale nie preto, že by nebola súdržnosť v týme, ale jednoducho nebol na to časový priestor. V roku 2002 v Maspaloma Slovensko poprvý a dosiaľ jediný raz získalo pohár federácie. Víťazný tým zdolal Švajčiarsko, Francúzsko, Taliansko aj Španielsko a tvorili ho Hantuchová, Husárová, Suchá, Naďová, kapitán Tomáš Malík a tréner Štefan Čižmarovič.